Zotrvávame na svojom jasnom postoji. Ak hovoríme o protiinflačnom balíčku, tých 100 eur, ktoré vláda zatiaľ rozdala cez nariadenia vlády, naozaj obchádza obrovské a značné množstvo ľudí. Trváme na tom, že tento návrh, ktorý je tu predložený, kašle na bežného pracujúceho človeka, ktorý možno nemá deti, alebo má deti už odrastené a už pracujú a nie sú nezaopatrené, pretože takýto človek, pracujúci za nejakých pár 100 eur hrubom, nedostane od Igora Matoviča nič. Preňho takýto človek neexistuje a náš návrh je, aby sa do príjmu 1600 eur jednoducho podporilo 1,6 milióna pracujúcich ľudí, ktorí by mali nárok na 100 eur. Dokonca by to bol kombinovateľný príspevok, ak by majú dvaja ľudia dve deti, tak by takáto rodina dostala 400 eur. Manželia, ktorí nemajú deti alebo majú odrastené deti, tak by dostali aspoň 200 eur. Ešte raz opakujem, tí, ktorí deti nemajú, nedostanú momentálne na pomoc, na zvládnutie tohto extrémneho zdražovania od vlády nič. Nič. A to je jednoducho pravda. Po ďalšie, vláda predčasným vyplatením 13. dôchodku iba kamufluje, že im niečo dáva navyše. V skutočnosti ten objem celkový momentálne zatiaľ pre dôchodcov nebude navýšený ani o 1 cent, ani o 1 euro. To znamená, nedáva im nič navyše, len im vypláca niečo skôr. A preto tou druhou našou podmienkou je, aby návrh obsahoval aj garanciu, že 1,4 milióna poberateľov akéhokoľvek typu dôchodkov na Slovensku má garanciu tzv. 14. vianočného príspevku, ktorý by bol predsa len tou dávkou konečne navyše oproti tomu, čo dostávajú od vlády teraz. Je to 1,6 milióna pracujúcich, 1,4 milióna seniorov, je to 3 milióny ľudí, ktorých jednoducho táto vláda ignoruje a Hlas jednoducho bude za nich hovoriť v pléne, bude ich hlasom a budeme ich brániť do posledného momentu. A čakáme, aká bude reakcia ministra financií.